Ale však, Áno, Holmes, zahráme sa. zahrajeme sa. No, ale keď prehráš, tak musíš poupratovať. A prečo zase ja? No, ale však len keď prehráš. Jaj? A nemusíš to robiť dnes, stačí zajtra. No, dobre, tak zahrajme sa. Tak. Dobre. Dám ti hádanku a ty musíš na ňu správne odpovedať, dobre? Dobre, Holmes. Pirát sa plaví po mori. Pirát, vieš, má takú pásku cez jedno oko, pirát. Vieš, sa plaví po mori v člne s páskou na oku a vedľa loďky pláva hovno. Otázka znie, koľko hovien pirát vidí? Ale Holmes, však to je jednoduché. Však jedno to, čo pláva vedľa lodi. Prera. Jedným okom vidí jedno hovno a druhým okom hovno vidí. No, upratuj.